Žilinský kraj prerozdeľoval finančnú podporu projektom sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately žiadateľom na území nášho kraja. Možnosť zapojenia sa do odovzdávania projektov mali akreditované subjekty a subjekty, ktoré vykonávajú opatrenia podľa zákona na predchádzanie vzniku krízových situácií v rodinách. Jednou z podporených žiadostí je aj projekt Centra sociálnych služieb Anima z Liptovského Mikuláša a jeho krízového strediska pod názvom Aktívne prežitie voľného času. Tieto deti síce žijú blízko Tatier, ale Tatry im nič nehovoria, nikdy tam neboli. Takže našim cieľom v tomto projekte je, aby sme ich naučili zmysluplne využívať voľný čas bez náročnosti na nejaké finančné prostriedky. Budeme ich učiť spoločenské hry, ktoré si môžu zabezpečiť sami, vytvoriť si. Budeme ich učiť tvorivosti s tým, že aby využívali materiál napríklad prírodný, ktorý sa dá vonku nazbierať, šušky a tieto veci a s tým tvoriť. Dovedna kraj podporil 14 projektov sumou 10 000 eur, pričom maximálna výška na jeden projekt bola stanovená na 800 eur.